get my shoes and out the door. Tento seminár mi dal, no vlastne ja som ako keby pred týmto seminárom som si bola taká neúplne istá, ako keby nie samou seba, ale v podstate nemala som také sebavedomie a teraz proste vnímam, že keď budem chcieť čokoľvek predať, takže to proste ako keby dokážem, takže sa už teším, jak si niečo vymyslím a že budem predávať nejaký produkt, no. A vlastne bolo mi to úplne super, normálne mi až ľúto, že to končí, lebo vy ste úplne úžasní ľudia a som strašne veľmi rada, tu bola s vami. Ďakujem. Takže tak, ďakujem.